Vidíte, aká bola studená tá voda v tom potoku? No ale budeme verejná stráha, keď sme sa tam takto vyumývali. Veru tak, na veľký piatok sa tak patrí, ale teraz sa ukajeme do roboty, treba vypatiť veľkonočnú tajnička pred kúpačov. My budeme v chvore. No a my v dubovej chvore, aj to je super. No. Bože, my tu dnes sme sa odječence. Keď som ja jamočka ráňa, odpadli mi dvoje z konára, odpadli mi dvoje červené, zelené, jedno pre milého, druhé mne. Odpadli mi dvoje červené, zelené, jedno pre milého, druhé mne. A keď som ťa milý spoznala, moja červená tvár zbledala, zbledala mi ona, zbledala, zbledala, aj to pre jedného bezťára. Zbledala mi ona, zbledala, zbledala, aj to pre jedného. Jedeme neskoro. Ale nie, idete akurát, nepoďte ďalej. Donesli sme aj cibulové šupky, aby ste mali krajšie. Jaj, dobre, budú tmavé, len aby nám nepopúkali, dajme pozor. Veľká noc, kedy už bude. A či ma ten môj milý poobliehať príde? Príde, neboj sa, len vajeknári tuj. Ten sú bolský mostní. Tuhý bazár, pod ním nevodička rozlieva sa. Dáva sa na všeobecnú známosť, že vo veľkonočnú nedeľu sa bude konať v krčme u Štálikov muzika. Príďte všetci, všetkého bude hojne. A keďže sa vám Ďuro na pašiangy oženil, budeme spomedzi súcich dubovských mládencov vyberať ich richtára. Preto si nenechajte túto príležitosť dúj. Všetkých vítam na dnešnej veľkonočnej muzike. Verím, že sa spoločne dobre zabavíme.
Dievkám prajem dobrých tanečníkov, mám starším trocha páleného starky, ale s mierou. A začíname ako obyčajne mazurkou. Hraj! Krásnych dubovských mládencov, ich lichtára. Tento hudol si zaslúži ten z nich, ktorý jedným šmahom pretiahne čo najviac dielo. A to máme tu. No a kde môj chlapec? A to ako? No tak to určite nie. Na koľko si trúfaš? Daj ma na jednu. Opróbuj. Choď. Poďte dve. A ty šmiklo, a ty čo? Chlapi, slabí ste, tri poďte! Ty trúfa! Toto ti vyšlo, ale ukážte sa vo fľaškovo! Nedokáže nám! Oh, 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 oh,
No teda, keď si to už vyhral, nezabudni, že nás ráno povedieš pri kúpaní diovok. Nie, aby si zaspal ako minulý rok. Neboj sa ty, nič. Solo pre Richtera Dubovským mladencom. Ostatní čo? Cez Dubovo vodička!